Výborné. To sú tu prdy, že? Kto je toto? To náš ho? Daj mu ruku? Ja môžem makať. Taký je to nezvyk, že? Máš spravené ruky a nevíš to. Iba vodu. Videla si ma žustý? Koľko máš na deti? Čo ti ja viem? A neviem, taký 13? Hanka, Jablíková. Tak 13 bude mať. Jablíková víte. Ideš dole? No, Ja mám dobrý nechák. Hej, ty máš... 2015, Vianoce 2015. Ríška má všetko poslali aj Jančekovi. Všetko poslala. Ešte sa nás pamätáva. Ale v Rakúsoch? Opatrne pri tom dvíhaní smerom hore. Kvôli? Vlastná skúsenosť. Krtica. Jaj. Máte video? Skôr je sa... Áno. Video 16. Skôr je ukáž ten výstrih. Počkaj, ja chcem byť tiež tuto, tatek, zober ma tuto do zrkadla. Ahojte. Tam si ale dvakrát. Či to som ja pil? To nevadí. Pozri sa, ja ťa takto zoberiem. Usmej sa. Dobre. Hej, ja si tam vybrať po stene. Kto sa nám ešte schoval? Chvíľočku až potom. To sú šťastní rodičia, tu je malé babetko. Tuto sú dievčatá. Nadi. A Kami. A kde sa nám Ria stratila? Či ona je tam? Aha. My sme Návi, Pastuškovia. Tak, a stromček. Neviem, jak to sa opára. No, víte, daj si. Ja máte, dobre.